Občianske združenie Krokom k zdraviu uvádza minisériu Žltačka. Ahojte kamaráti. Ja som doktor Zdravko a dnes vám poviem, ako spoznáme, že niekto má žltačku a ako sa prejavuje. Môžeš si všimnúť, že ti zožltnú oči alebo pokožka. Preto sa tejto chorobe hovorí žltačka. Ráno som si všimol, že mám žltú pokožku a oči. Častým príznakom je veľká únava. Som unavený a slabý. Cítim sa, ako by mi došla energia. Ďalším príznakom je bolesť brucha. Bolí ma brúško. Stratil som chuť do jedla. S bolesťou brucha je niekedy spojená nevoľnosť a vracanie. Príznakom je aj horúčka. Celá horím. Teplomer mi ukázal teplotu 39 stupňov. Typické príznaky žltačky sú žltá pokožka a oči, veľká únava, bolesť brucha, nevoľnosť, vracanie a horúčka. Ak sa necítiš dobre a máš niektorý z týchto príznakov, povedz to rodičom alebo učiteľke. Spolu sa o to postaráme. Tento projekt bol realizovaný s finančnou podporou Úradu vlády Slovenskej republiky, Úradu splnomocnenca vlády pre rómske komunity.